Ahojte, vítajte u nášho podcastu Poď sa porozprávať. Ja som Barča. A ja som Ivka. A o čom sa dnes budeme rozprávať, Barči? Tak dneska sa budeme rozprávať o sitcome Priatelia, ktorý určite poznáte. A konkrétne sa teda budeme rozprávať o dvoch veľmi významných hercoch z tohto seriálu, a to o Matthew Perrym a o Mattovi LeBlancovi, a povieme si niečo o ich zaujímavých životoch aj mimo tohto seriálu. Napriek tomu, že tento seriál určite ich život veľmi významne ovplyvnil a veľmi významne formoval. Presne tak. A nie vždy ich životy boli ľahké a povieme si, ako to teda bojujú, respektíve s čím dobojovali a ako sa dnes majú. Tak asi teda začnem ja rovno. Mm-hmm. A ja budem teda rozprávať o Matthew Langfordovi Perrym, ktorý sa narodil 19.8.1969 a narodil sa vo Williamstowne v štáte Massachusetts. Bol 5-krát nominovaný na cenu Emmy. Všetkých 5 nominácií bolo vlastne za seriál Priatelia. S tým, že sa teda, ako som už vravela, narodil v USA, narodil sa dvom známym a úspešným ľuďom. Jeho matka sa volá Susan Langfordová, ktorá je známa kanadská žurnalistka a taktiež v 80. rokoch minulého storočia pracovala ako tlačová hovorčí pre tehdajšieho kanadského premiéra Pierra Trudeau'a, otca aktuálneho kanadského premiéra. Že vieme, že aktuálneho. Áno, presne tak. Aktuálneho kanadského premiéra Justina Trudeau. Takže pred prvými narodeninami Matthew Perryho sa jeho rodičia rozviedli s tým, že Matthew bol zverený do opatery svojej matky, ktorá sa rozhodla vziať svojho syna a odísť s ním do svojho rodného mesta, kde predpokladám, že mala väčšie zázemie asi svojich rodičov a rodinu, a keľkož mala svojho prvorodeného syna, asi ešte nevedela, ako sa o neho starať a chcela pomôcť, takže sa rozhodla teda ísť späť domov. Takže Matthew Perry má vlastne dvojité občianstvo, ako americké, tak kanadské. Do svojich 15 rokov žil v Ottawe v Kanade, kde navštevoval Rock Life Park Public School, ktorú navštevoval spoločne práve s aktuálnym kanadským premiérom Justinom Trudeauom. Na tej základnej škole bol veľmi dobrým tenistom, jedným dokonca z najlepších. Umiestnil sa ako druhý najlepším juniorským hráčom tenisu v Kanade. Takže bol naozaj, predpokladám teda, že veľmi dobrý. Mm-hmm. Jelikož Kanada bude trošku väčšia ako Slovensko, takže keby sme si povedali, že bol druhý najlepším tenistom na Slovensku, tak ešte by som si možno povedala, že OK, ale tak v Kanade to už asi niečo bude teda znamenať. Keď mal 10 rokov, tak jeho matka si našla nového priateľa, ktorého si vlastne vzala aj za muža. Je to takisto známy kanadský žurnalista Kate Morrison. Určite, kebyže si ho dáte do Google, tak viete, kto to je. Ja inak takto podľa mena som nevedela, ale keď mi vyšla tá fotka, tak mi bolo jasné, že toho človeka poznám. S tým, že mali spolu veľmi dobrý vzťah, ako so svojím vlastným otcom, ktorý vlastne som ešte nepovedala, že jeho otec, rozprávala som celý čas jeho matke. Takže jeho vlastný otec je veľmi, veľmi známy americký herec John Bennett Perry, ktorý si zahral s Matthew Perrym vo veľmi známom filme Full Rush In, kde hral jeho filmového otca, takže bol jeho ako skutočným otcom, tak aj filmovým. A dokonca si jeho otec zahral potom po boku Matthewa Perrym aj v sitcome Priatelia, kde hral v časti The One with the Rachel New Dress, kde vlastne hral rodičov Joshua. Joshua bol tehdajší priateľ Jennifer Aniston, takže Rachel naozaj sny alebo nie, filmový. Som sa opravila, že Rachel Greenové, nie Jennifer Aniston.
kde vlastne v tej časti si šla teda na jedno z prvých rande s tedajším tým priateľom a nevedela, že tam budú jeho rodičia, tak si kúpila také veľmi sexy negliže a trošku sa predviedla nesprávnym spôsobom. A snažila sa to ale veľmi pekne uhrať, neviem, či si to pamätáš, bola ako roztomila a jelikož je to moja najobľúbenejšia postava, tak ja už žerem hocičo pri hociakej scéne. Takže tam bol teda... Tam môžete vidieť jeho skutočného otca, ako vyzerá naživo. Takže teraz sme sa rozprávali o tom, že sa presťahoval s matkou do Kanady. V 10 rokoch mal teda toho nového nevlastného otca, s ktorým jeho matka mala 4 ďalšie deti. Takže Matthew Perry je síce jedináčik od oboch rodičov, ale nevlastných súrodencov má 5, s tým, že 4 od matky a 1 od otca. Takže keď mal Matthew Perry 15 rokov, tak sa rozhodol ísť žiť k svojmu otcovi do Ameriky s tým, že cítil už v sebe nejaký ten talent, že má nadanie na herectvo a povedal si, že v Kanade sa až tak teda nepreslávim tým herectvom. V Amerike mám toho otca, ktorý by mi asi nejak mohol pomôcť, že by som sa mohol niekde ukázať a tak. Ale to nebola až taká pravda, nakoľko jeho otec strašne chcel, aby Matthew Perry nebol herec, ale aby bol teda buď ten tenista, alebo aby študoval na vysokej škole. Tak Matthew teda ten tenis vzdal po tom, čo prehral svoj prvý veľký zápas teda v tom USA. Povedal si, že to nie je už nič preňho, že radšej by chcel ísť teda tým smerom toho herectva. Ale dohodli sa s otcom, mali takú chlapskú nepísanú dohodu, že ak si do roka nenájde žiadnu rolu, v ktorej by bol nejaký dobrý, alebo by zarobil, alebo že by sa v nej proste našiel, tak pôjde študovať a urobí mu povôli. S tým, že teda ten celý rok sa tak nejak hľadal, chodil do práce, aby si kde to čo zarobil, aby mohol po večeroch chodiť na tie konkurzy a castingy a pracoval v rôznych Los Angeleských kaviarniach, reštauráciách, podnikoch, nočných, denných. Proste pracoval, čo sa dalo a popri tom chodil na tie konkurzy. S tým, že bolo to pre ňoho osudné. Jedna tá reštaurácia, kde sa zoznámil s jednou jeho kolegyňou, ktorá z hodou okolností mala číslo na veľmi známeho režiséra amerického Williama Richarda, ktorý vlastne obsadil aj neskôr Matthew Perry v známom filme Jimmy Reardon v roku 1988, takže sa mu vlastne pošťastilo, ale nebol to nejak preňho prevratná rola, nezapísal sa v očiach ľudí, nejak si ho nepamätali. Ale tak skúšal šťastie ďalej, chodil po ďalších konkurzoch, kde sa vlastne dostal hlavnú rolu v seriáli Second Chance, kde hral Chesa Russella, teda chlapca, ktorý teda zomrel a dostal druhú šancu, ako už napovedá názov Second Chance, aby zmenil svoj osud a svoj život. To je zaujímavý koncept, celkom ma mrzí, že som vlastne nič od neho predtým, než začali priatelia, nevidela. No, priznám sa, že absolútne ani ja som nevidela. Ale musím sa priznať, že od nikoho z hercov, z priateľov som predtým, než sa teda preslávili svojou rolou, nič nevidela. A asi by som to mala napraviť. Asi tak nejak, presne. Ja vlastne ani neviem, že či niečo mala, lebo ja som študovala toho Matthew Perry, poznám tak Jennifer Aniston približne. Viem, že práve predtým bola v nejakých seriáloch a filmoch, neviem v akých, ale bola a dokonca bola umelkyňou, že kreslila veľmi krásne obrazy, ktoré sú vystavené v New Yorkskej galerii, že to je asi tak jediné, o ktorej niečo viem, že robila aj predtým. A teraz Matthew Perry, inak vôbec neviem, že či Monika niečo predtým robila. Áno, Courtney Cox vlastne hrala v jednom, teraz dúfam, že to bol taktiež seriál, ktorý mal byť bolo to niečo akoby super naturálne a myslím si, že to ale zrušili veľmi, veľmi skoro a vlastne hneď potom dostala rolu Moniky, ktorá ju najviac preslávila. Ale mala teda ešte jeden, myslím, že to bol seriál predtým. OK, môže byť. To si ešte asi prečítam, lebo ma to teraz celkom tak zaujíma. Dobre, tak ideme ďalej, ako pokračoval teda život nášho protagonistu. Nastal zlomový rok. Nastal rok 1994.
všetci fanúšikovia Priateľov už asi vedia, o čom bude reč. Takže sa začalo nakrúcanie Priateľov, respektíve sa začal konkurs na seriál Priatelia, v ktorom všetkých 6 postav prvotne nemalo byť obsadených v tomto seriáli, až teda na Rossa Gellera, David Schwimmer, ja neviem presne, ako sa číta jeho meno, tak dokonca on písal niektoré tie scenáre a to som vôbec nevedela. No, tak jediná jeho rola bola napísaná priamo pre ňoho. Ešte predtým, než sa začala písať. Takže tak, inak zvyšné postavy sa tak nejak dlhším procesom hľadali. Ja teda môžem prezradiť už dopredu, že pre rolu Joeyho bol pôvodne vybraný herec Vince Vaughn, ktorého môžete napríklad poznať z veľmi známej komédie s názvom Vybíjana s Benom Stillerom. Neviem, či si to videla. Áno, a on vlastne hral potom aj s Jennifer Aniston v takom krásnom romantickom filme. Presne tak, ale teda ja úprimne si úplne neviem predstaviť nikoho iného, než tú našu šestku, čo poznáme, že by niekto iný hral tieto postavy. No práve sa dostanem k tomu, že Chandlera Binga mal pôvodne hrať teda John Cryer, ktorý je to Alan Harper, ak by ste nevideli, zo seriálu 2,5 chlapa. A to som si presne tak nejak povedala, že myslím si, že tento herec veľmi dobre stvárnil postavu Alana Harpera. Presne tak. A myslím si, že mu to veľmi seklo, takže pravdepodobne asi keby dostal Chandlera Binga, už by v živote nedostal Alana Harpera a myslím si, že to úplne super, ako to... Úprimne, stále si to neviem predstaviť. Ani ja, ale na druhú stranu, vôbec si to neviem predstaviť, ale on je taký... Vie zahrať takéto trošku crazy role. Myslím si, že áno, ale asi by sme sa pozerali na úplne iný seriál. Mám ho tak asi zafixovaného ako úplne iný typ humoru, úplne iný typ seriálu, iný typ postavy. Áno, a ako s tým určite jednoznačne súhlasím. Nakoniec teda túto rolu získal pôvodne Matthew Perryho na jednu z najlepších kamarátov, ktorý ale odmietol tesne pred natáčaním tú rolu so slovami, že táto rola nepatrí nikomu inému ako Matthew Perry. Takže to nakoniec dostal. Aj keď natáčal práve pôvodne seriál pre inú spoločnosť, tak sa dokázal z nej odpísať a upísať sa teda priateľom. Bolo to fakt písané priamo na ňo, tá postava, a jemu sedla tak, ako mala. A je dobré, že teda... Myslím, že to určite bol dobrý krok v jeho kariére. Presne tak. A ešte ďalším takým dobrým bodom k tomu celému je, že rok pred tým, než sa začalo nakrúcať, než sa začali robiť tie konkurzy a castingy na priateľov, tak Matthew Perry prišiel do štúdia NBC s nápadom na seriál, ktorý vlastne pojednáva o 6 priateľoch v newyorských uliciach, ktoré žijú rôznym spôsobom svoje životy, ale v konečnom dôsledku sú veľmi dobrí priatelia a nejak sa ich životy dokážu, aj keď sú tak rozdielne postavy, spojiť a byť dobrými kamarátmi. Čo nám to asi tak pripomína. Ale odmietli ho s tým, že sa pripravuje veľmi podobný tajný projekt. Takže keď sa vypísal ten konkurs, tak Matthew Perry bol pri tom konkurze a poučoval všetkých, ktorí sa hlásili na postavu Chandlera Binga o tom, ako to má zahrať, ako to majú zahrať a ako si to on predstavuje. Takže tam chodil na tie konkurzy a snažil sa im to vysvetľovať strašne. Ale ako naozaj... Treba podľa mňa fakt povedať, že každý ten charakter, ktorý tam je, a fakt, že poprvé si nevieme predstaviť už asi iných hercov, ale naozaj, že tie role im skvelé padli, možno práve preto, že do určitej miery sú si s tými svojimi postavami strašne podobné. Áno, sú, to uznávam. Vlastne presne sme sa aj minulé rozprávali o tom, že pôvodne mali byť teda role Rachel a Moniky prehodené. Áno, mali. Ale... Vieš si predstaviť, že by Rachel mala byť taká tá absolútne si neviem predstaviť. Ak sledujete Courtney Cox napríklad na Instagrame, tak myslím si, že sami vidíte, ako ona absolútne miluje to, že je Monika, že si môže organizovať všetko úplne do posledného detailu, a práve sama povedala, že keď sa začínali točiť Priatelia, alebo respektíve počas celého natáčania, tak upratovala šatne úplne každému z hercov.
Keď sa na place nudila. Dobre, tak to je dosť dobrý point. To som nečakala. Takže začalo teda nakrúcanie priateľov, obsadenie poznáme, aké sa tam teda nakoniec zložilo. Deň predtým, než začali nakrúcať sa, všetci 6 protagonisti rozhodli, že si pôjdu užiť svoj posledný deň anonymity a šli sa spolu opiť alebo rozbiť, neviem ako to povedať. A nie je to krásne, že ako si povedali, že to posledný deň anonymity, že... No a to ešte ani nevedeli, či že to ani tak nevedeli, bude, no. Pretože Presne. veľa z nich malo vlastne veľa stroskotaných projektov za sebou a je krásne, že v niečo mal niekto takú vieru a nakoniec sa im to naozaj vyplatilo. Presne tak. Tak teda šli do Las Vegas. Šli do Las Vegas do kasína si užiť tú anonymitu. A vlastne do toho istého kasína sa potom aj vrátili v nakrúcaní priateľov. Pritom keď mal Rachel a Ross svadbu, kde sa opili, pokreslili a vzali sa. Tak bolo to presne to kasíno, ale tam už ich každý poznal a predpokladám, že im tam nenechali ani dýchať, ani žiť a už vôbec nie sa zabávať. Pretože si to asi nemohli dovoliť, keď ich všetci fotia a každý ich pozná. Tak asi tak nejak... S čím sa inak teraz Matthew Perry priznal, nevedeli to o tom ani vôbec jeho hereckí kolegovia, tak sa priznal pri nakrúcení Priateľov, teraz čo vyšiel ten nový film HBO, na HBO, tak tam sa priznal a budem citovať teda, že aké mal problémy so svojimi pocitmi a vnútorným strachom. Keď som mal povedať nejaký vtip a predstavil som si, ja žijem v Čechách a som východňarka, tak sa snažím nehovoriť nejakou nespisovnou slovenčinou, tak radšej používam češtinu niekedy. Že teda citujem. Keď som mal povedať nejaký vtip a predstavil som si, že sa snad diváci nebudú smiať, začal som sa potiť a dostal som krče. Mal som pocit, že snaď umriem. A to určite nie je zdravé. A dokonca naviac som sa tak skutočne cítil každý deň. To je strašné. Nie, ani že si to neviem predstaviť, ani si to nechcem predstaviť. Tak to je fakt strašné. Tak nejak, a teraz si predstavíš, lebo ja mám napríklad takéto pocity, prežívam v škole, alebo na nejakom, tak idem na pohovor do práce, tak sa presne takisto cítim, že ma začne boleť úplne celý žalúdok, myslím si, že umieram, chcem teda radšej umrieť a je to fakt dosť nepríjemné a vravím si, nech už ten pocit skončí, nech už mám potom a všetko bude v pohode. A teraz si predstav, že on to nakrúcal 10 rokov. Wow. A v prvej sérii, keď si toto hovoril, si asi nemohol len tak povedať, už to skončí, už bude potom. No a to sa na ňom aj podpísalo. To si vybralo teda svoju daň. Ako by si každý z vás teda pomyslel, že čo to zarobili milióny, šťastní ľudia, pozná ich celý svet, sú to krásni ľudia, môžu mať všetko, čo chcú. Opak je teda pravdou. V roku 1997 sa Matthew Perry dostal prvýkrát do ústavu proti závislákom na ťažkých drogách. Konkrétne to teda bol zatiaľ len Vicodin, čo sú tabletky proti bolesti, dostupné v Amerike. Neviem teda, či sú dostupné aj u nás. Pravdu povedať, ja absolútne sa v tomto nepohybujem, takže... Zatiaľ ani ja teda. Dúfam, že ani nikto, kto nás počúva, neodporúčame to, nie je to reklama. Nie je to reklama. Takže na Vicodine bol závislý. Údajne teda on tvrdí, že sa stal závislým kvôli tomu, že sa zranil na vodnom skútri a trpel bolestiami a neskôr trpel bolestiami zubov. A začal to teda liečiť tým Vicodinom, ale nakoľko, ako sme si už uraveli, tak prežíval stres, vadila mu tá sláva, tá popularita, naozaj sa necítil dobre, keď ho vonku ľudia poznávali a furt po ňom kričali, hej ty, povedz nejaký vtip, buď vtipný a skúste si byť vtipný na povel proste, skúste si to. To musí byť ale strašne ťažké, nie, keď ťa každý pozná, ako stále si vysmiatý, stále vtipkuješ, stále sranduješ, stále proste si pozitívne naladený a fakt máš blbý deň, proste chceš len, neviem, si skúpiť jedlo alebo sa ísť prejsť, aby si aspoň trochu zlepšil náladu a ľudia po tebe začnú vykrikovať. No. To je fakt strašné. A povedzme si, že napríklad ja mám zlý deň aj 2-krát do dňa.
Neviem ako ty. A to som možno ešte povedala málo 2-krát do dňa. Takže tak. Ale je chlap, tak možno dajme tomu, že lepšie to ustalo, ale nebolo to jednoduché teda. Takže to bol prvýkrát na liečení, odkiaľ keď vyšiel, tak sa aj vyjadril, že nerobil to teda preto, že by s tým chcel prestať, alebo že by to tak teda cítil, že s tým chce prestať, ale že to urobil preto, že sa už naozaj reálne balo svoj život a neprišlo mu to normálne ani zdravé. Tak, že teda šiel na to liečenie. Chvíľu to vyzeralo, že to bude dobré, že to bude v poriadku. Už to tak brali aj producenti, že už vyzerá lepšie. Čo sa teda stalo? Stalo sa to, že začal Vicodin časom zapíjať alkoholom a jak vieme, všetko prejde do väčších závislostí a prišiel metadón a amfetamín, ktorým začal holdovať a pri nakrúcaní filmu Slouží cáre. Neviem, či si videla tento film? Bohužiaľ nie. Ale... Okay. Ale teda tak hral tam hlavnú postavu. Nakrúcalo sa to ešte počas Priateľov a čo sa stalo, tak tam opäť bol teda hospitalizovaný v liečebni. Ale už bol hospitalizovaný nielen kvôli Vicodinu, ale ako som vravela, metadónu a amfetamínu a alkoholu. Bohužiaľ sa to dozvedeli aj novinári, dozvedela sa to tlač, dozvedela sa to celá verejnosť a začal byť pod drobnohľadom, začali ho tam chodiť sledovať, nakrúcať, špehovať a čo sa nestalo? On sa tam šiel sa tam liečiť z vlastných dôvodov, s dobrým úmyslom a keďže mu nedali žiť, tak ešte prepadol depresiám a prepadol ťažkým depresiám. Chudák. No, takže... Vyšiel teda z tejto liečebne. V ten deň, keď z nej vyšiel, tak dokonca sa mu podarilo vlastným autom nabúrať do vedľajšieho domu v Malibu. Keď tam prišli teda ale policajti, tak zistili, že nebol na žiadnom alkohole a že nebol ani na drogách, čož aspoň, že tak. Teraz by som mala možno nevhodnú poznámku k tomuto. Ale treba s humorom. Tak, treba s humorom, tak teraz si ako predstavte, že vás pustia z liečební, kde máte depresie, máte možno depresie aj z toho, že nemôžete tie návykové látky konzumovať a pustia vás a vy, super, môžem si ísť po to, tak sa ponáhľate tak, že to potom naráfate, Vidíte, tu je tá východňarčina. Že to naráfate do susedovej bránky. Juj. Možno už cítil niečo. Tak, späť k veci. Tak teda vyšiel z tej liečebne. Opäť sa teda v plnom prúde natáčali Priatelia. V 7. sérii mal dokonca pri natáčaní na place aj svojho osobného liečiteľa vlastne triezvosti. Takže tam už bol s nimi. Zase si na druhú stranu vôbec neviem predstaviť, že si ten druhý herec, že dáme tomu Jennifer Aniston alebo Courtney Cox, ešte skôr Courtney Cox, ak vieme, ona hrala jeho partnerku, presne tak. A vie, že má tie problémy, vieme všetci, že sú to dobrí kamaráti dodnes a teraz sa na to musíte pozerať. A neviem, či si pamätáte, ale on tam naozaj mal tie výkyvy, aj výzoru, ako vyzeral, raz bol pribratý, raz bol schudnutý, mal také spadnuté líca, proste bolo mu v očiach vidieť, že sa trápi a... To je pravda, že zrazu, keď si to ako človek začne všímať vlastne v tom seriáli, také malé veci, keď už to vidíte 10-krát, tak ako ja. A ja, presne tak už si začnete všímať tieto veci a fakt to ako nie je asi úplne jednoduché. Tiež si myslím, že to teda zrovna nie je. A pre tých ostatných ľudí okolo, nemyslím, len pre ňoho to určite nie je jednoduché, tak, ale... pre jeho okolie celkovo. No, presne. Keď s niekým trávite takto každý deň a vidíte, že má tento typ problému. Dokonca sa vyjadril v jednom rádiu, kde sa ho pýtal jeho oponent, že teda, ktorá bola podľa teba najhoršia časť celých Priateľov, tak on úplne taký sklesnutý a fakt, ako bolo vidieť, že teda moc sa mu nechcel do toho ísť, ale povedal, že nevie, nakoľko si absolútne nepamätá nič medzi 3. a 6. sériou Priateľov, že vôbec nič. Takže tak, ale poznáme teda Matthew Perry je humorista aj v bežnom živote, tak potom si neodpustil poznámku, že tým pádom, ale teda určite to bola jedna medzi 3. a 6. sériou. Na margo tohto ja by som sa ťa teda opýtala, nie ktorá je najhoršia epizóda, ale ktorá si myslíš, že je úplne
najlepšia epizóda? Okay. Alebo tvoja obľúbená epizóda? Tak, mám teda dve. Východ, hej? Východ. My sa tam chápeme doma. Takže, 2 či 2? Dve epizódy. Výnimočne. Takže, 2 epizódy. Teda prvá, úplne podľa mňa najlepšia, je keď hrali ten kvíz spoločne medzi tými prvými sériami. Kde to je jedna z mojich obľúbených epizód. Kde si menili byty navzájom a to sa mi na tom veľmi páčilo, že hrali ten To kvíz o tie bolo byty. fakt super a ja vždy musím k tomuto dodať jednu vec. Mojou najobľúbenejšou postavou je Chandler. A vždy bol a vždy podľa mňa bude. Ale napriek tomu, keby ste sa ma spýtali, akú prácu robí Chandler, Presne. tak do dnešného dňa vám budem asi len niečo s číslami. A s papiermi. Čísla. Čísla a papiere. A čo vlastne robil? Nevieme. Ja neviem. Priznám sa, naozaj toto je jedna z informácií, ktorá mi vždy tak nejak ako pretečie pomedzi prsty podľa mňa. No, tak ja tiež teda neviem. Čo viem, že potom, ja len viem, že potom ho presťahovali do Tulsu na inú pobočku. Áno. A to si inak, teda ja myslím, to som sa nikdy Pozeral nedočítal. dokumenty o žralokoch. Presne. Mám inak veľmi rada žraloky. Ale som chcela povedať, že kde si inak teda myslím, že či to nebolo práve na tom základe, lebo to sa mi marí, že by malo byť niečo okolo 7. série. No. Takže či to práve nebolo kvôli tomu, že ho chceli, že by mali dôvod, keby náhodou nemohol prísť na to nakrúcanie. Je to dosť možné. Že? Je to dosť možné. Vidíš, teraz prvýkrát som sa vlastne nad tým zamyslela, že to bol taký veľmi zvláštny krok, že jedného z nich akoby veľmi dôležitých postav toho seriálu by vlastne odpísali niekam úplne inám. Presne tak, lebo napríklad robili také rešerše medzi ľuďmi, že ktorá postava by vám tam najmenej chýbala, tak to bol Joey, Matt LeBlanc. Takže si myslím, že skôr by teda jeho sa snažili niekde odšupnúť. Vieš si predstaviť, že by tam niekto z nich chýbal? Nielen ako, že by ich hral niekto iný, ale že by to nebola tá šestka, ktorá to bola. Neviem, asi neviem. Ja si tiež myslím, ja medzi nimi, presne tak ako vždy hovorím, ja mám medzi nimi tých svojich obľúbencov a mám medzi nimi tých, ktorých nechcem povedať, že nie sú moji obľúbení, ale jednoducho nie sú na vrchole, alebo ako to povedať. Áno. Ale naozaj si stále neviem predstaviť, že by tam niekto z nich nebol. Že by tam tak chýbala nejaká ústredná časť toho inak mne sa tam potom vzťahu celkovo. A neviem, jak tebe, ale mne sa tam potom veľmi páčil ten Mike Hannigan, keď prišiel k tej Phoebe do dvojice, tak inak aj on sa mi tam veľmi páčil. Hej, on bol skvelý. Ja som si teda vždy prijala, aby Phoebe skončila s Davidom, ktorý sa odsťahoval do Minsku, ale... Vážne? Pretože ja som mala pocit, že ona ho veľmi milovala, ale potom prišiel Mike a už som si na Davida ani nespomínala. No ešte, že tak, lebo to bol úžasný, ho tak ľúbim. A to ma privádza k ďalšej otázke. Viem, že teraz odchádzame veľmi od témy, ale keď sa tak ako hovorí vždy o tých dvojiciach, o tom, kto tam spolu je alebo nie je, tak práve ja v mojom okolí, alebo aj medzi ľuďmi, ktorých sledujem na Instagrame, sa stretávam veľmi často, až oveľa častejšie, než som si sama myslela, s názorom, že Rachel mala skončiť s Joeym. Nie. A to je pre mňa názor, s ktorým absolútne nemôžem súhlasiť. Absolútne. Nie. 3-krát nie. Jak sa volá to? Československo má talent. Absolútne. Pre mňa oni dvaja podľa mňa absolútne nedávali, alebo mne osobne absolútne nedávali zmysel. Vôbec nie. Ani im dvom inak medzi sebou. Teda nie, Matt LeBlanc veľmi šiel po Jennifer Aniston. Kto by nešiel po Jennifer Aniston? Tak si ja by som po nej šla teda. No, ešte sa chvíľu dostaneme k Julie Roberts, po tej by som šla viac. Ale tak teda Jennifer Aniston sa inak bála na začiatku nakrúcania Matt LeBlanca, pretože vedela, že je taký záletník a ona sa veľmi takých chlapov bála sa, že ju bude zvádzať. Našťastie nakoniec skončili ako veľmi dobrí kamaráti, ako najlepší kamaráti dokonca z tej šestice. Ale Joey si teda veľmi užíval tú scénu na Barbadose, kde sa spolu boskávali a dokonca 15 krát. Kto by si ju neužíval? Akože pozrieme sa na Jennifer Aniston teraz, koľko má rokov a je to absolútne bombica. No presne, lepšie by som to nepovedala.
No a teda tak, že 15 krát prekazil tú scénu, lebo sa s ňou teda chcel boskávať, chuďatko. A ona inak veľmi bojkotovala, vôbec ten vzťah nechcela, že to bola jediná vec, proti ktorej reálne že protestovala u scenáristoch a producentoch, že to nechce, že to tak nevidí, ani to tak necíti, že by to tak malo byť. Ja to teda tiež tak necítim. Ja to absolútne bolo tak to naviac. Podľa mňa, pre mňa ona s Rossom sú absolútne spriaznené duše. Sú najväčšie ňunky proste. A neviem si nikoho iného predstaviť. A vieš, čo je strašne vtipné, teraz by to úplne napadlo, že majú ešte aj rovnaké iniciály. Akože... Vážne, no, tak to je dobré. Inak teraz by som sa spýtala teba, aké tvoje najbližšia čas, ale ja neviem, či už nepreťahujeme teraz dosť. V poriadku, ja vám o svojej najobľúbenejšej časti poviem na konci tohto dielu. Takže sa teda dostávame na Krúcanie priateľov, sme v 7. sérii, kde s ním bol na place jeho ten osobný strážca tej triezvosti. Takže s tým proste nejak pasoval, bojoval. Popri tom ešte začal nakrúcať veľmi, veľmi známy film, pre mňa jeden z najobľúbenejších, Môj sused zabijak s Bruceom Willisom, kde teda pre zaujímavosť, vieš, že hral Bruce Willis v Priateľoch takisto? Jasné, že viem, že to by nevedel. Tak Bruce Willis hral ako jediný z celého z týchto hercov hral bez nároku na finančnú odmenu. Wow. A bolo to vlastne kvôli tomu, že sa pri nakrúcaní Môj sused zabijak stavil s Matthew Perrym, že pokiaľ teda prehrá, čož prehral, tak bude musieť byť v Priateľoch. Vieme, o čom bola tá stávka? Absolútne nie, nikde som sa to nedočítala. Tak to by ma dosť zaujímalo, to budem asi musieť ešte tiež zapátrať. No ak by ste to inak niekto vedeli, tak nám to kľudne napíšte do komentárov, nech si to všetci môžeme prečítať. Tak. Lebo je to podľa mňa dosť ako také zaujímavé. Tak, ten Môj sused zabijak sa točil vlastne ešte počas nakrúcania Priateľov. Dvojka sa už nakrúcala po skončení Priateľov, ale tá už bola, že vraj ako dosť veľmi veľký prepadák, aspoň boli na to takéto ohlasy. Ani mne sa to už... Bolo to... Opäť raz to bolo navyše, proste zbytočné. Presne tak ako vzťah Joeyho a Rachel. No, asi tak nejak, presne. Tak prišiel rok 2004, najsmutnejší rok v mojom živote. Nie, neviem, vtedy som bola asi malá, neviem, či bol smutný vtedy. Mi stačili sladkosti. Pozerala si Priateľov ako malá? Hej, ja som ich pozerala, lebo moja mamka to strašne miluje, ona to pozerá dodnes. Ako ona to fakt pozerá, ja prídem domov, priatelia, vždy tam sú priatelia. Ona to už ani nevníma, podľa mňa to je úplne na spameň, ale je to v pozadí. To je tak podobne, ja to mám. Tiež si to pozerala jak malá, lebo ja som to pozerala som to ako malá, pozerala som to ako tínedžerka, pozerala som to teraz ako dospelá. Presne tak a ja. A vždy všetkým hovorím, a mám to tak s viacerými vecami, ktoré poznám od malička, že sa ako keby... že strašne rada si znova pozerám tie príbehy alebo tie epizódy, že či vlastne, čím som bližšie veku tých postáv, či sa mi nejako zmení pohľad na to, čo sa tam deje, či sa budem cítiť inak. A zmenil sa veľmi, podľa mňa. Okay. A okrem Chandlera teda. Chandler bol odjakživa moja najobľúbenejšia. Povedz nám o tom viac. Zmenilo sa pre mňa napríklad to, že keď som bola mladšia, tak som mala strašne zo ženských postav rada Rachel, čo nehovorím, že teraz ju nemám rada, hej, aby si to niekto zle nevysvetlil. Ale čím som staršia, tým oveľa viac mám rada Moniku, oveľa viac je mi bližší jej humor a napríklad oveľa viac rozumiem, prečo, keď som bola mladšia a vôbec som tomu ešte nejak nechápala, tak prečo napríklad mojej mame prišla oveľa vtipnejšia a takmer najvtipnejšia z nich všetkých. A čím som staršia, tým viac tomu rozumiem. Inak mne z nich všetkých, možno, že som to, ale mne z nich všetkých ako príde najvtipnejšia Phoebe teda zrovna. Zo všetkých žien mi príde najvtipnejšia. Je síce z nich ako, dobre, je akože nie je zrovna tá, ktorú si povieš, že tak pre ňu ten seriál je tým seriálom, ktorým je, ale bez nej by podľa mňa nebol tým, čím je zase na druhú stranu. Takže to strašne protiriečím teraz, ale dúfam, že sme sa pochopili, čo som tým chcela povedať. Takže tak teda, skončilo nám natáčanie Priateľov a Matthew Perry sa potom ešte objavil v nejakých filmoch, dokonca hral potom aj v seriáli v roku 2019, ale napríklad mne, čo sa páčil film, tak Znovu 17. So Zac Efron. Všetci vieme. Presne tak, Zac Efron a
v roku 2015 teda si Matthew Perry otvoril vlastný inštitút s názvom Perry House a bol to pre osoby, ktoré sa snažia udržať bez alkoholu a drog. Otvoril si to v svojom tehdajšom dome, ako vlastnom, v ktorom žil práve v tom Malibu, kde susedovi naboral bránku predtým niekoľko rokov. Tak teda v tom dome mal aj teda ten Matthew Perry House a dokonca dostal od Obamu aj plaketu za to, že bol triezvy, že teda vydržal. Teraz bolo to, jak sme sa už bavili na HBO, že sa tam hovorilo, že vyzerá tak, že by bol v tom späť, alebo skôr, že sa na ňom podpísali tie drogy, že je to vidieť. Neviem, ako si to ty vnímala? Ja som u toho zaspala. Tak. Pardon. Ale... Vieš čo, priznám sa, že som z toho reunionu, napriek tomu, že som sa na to strašne tešila, tak som bola trošku sklamaná. Nechcem tým ako povedať, že by to bolo nejaké zlé, ale bolo tam veľa vecí, ktoré tam boli podľa mňa navyše. A viac ako to, že by som mala pocit, že je znova v drogách, alebo že znova pije, čo ako ťažko povedať, naozaj podľa mňa je to veľmi, veľmi náročné. Takto určiť len z pohľadu na človeka, tak skôr by som povedala, že na všetkých z nich bolo oveľa viac vidno, že chceli zostať navždy pekný, hej. Navždy mladý a krásny a ťažko povedať, čím to je, ale bola to taká dosť ako stretávka botoxu, u niektorých viac, u niektorých menej. A mala akurát povedať, že Matt LeBlanc mi z nich prišiel, akože najmenej sa snažil. Áno, presne. A takisto Lisa Kudrow, teda Phoebe. Áno, tak tá bola z nich najkrajšia. Áno, a je presne teda asi, alebo aspoň minimálne pre mňa vidieť, že keď ten človek sa snaží zostarnúť prirodzene, tak to často vyzerá oveľa lepšie ako tie veľmi veľké vylepšenia. Že aspoň mne osobne je to oveľa sympatickejšie, alebo vyzerá to podľa mňa na nich oveľa lepšie. Takže teda, hej, ale Lisa vyzerala veľmi dobrá. Lisa bola naozaj krásna. Napriek tomu všetci sú oni veľmi krásni, ale sú presne tak. Proste je to už na nich vidieť. Ale vieme, nie, že Courtney Cox to mala asi na nich najťažšie, čo sa týka tej výzaže. Myslím si, že áno, a sama sa vlastne už niekoľko rokov dozadu priznala k tomu, že si tieto výplne že to vlastne s tými výplňami prehnala a nechala si ich teda rozpustiť. Ale myslím si, že stále je to na nej tiež trochu vidno, napriek tomu ona je tak nádherná žena, že myslím si, že to vôbec nepotrebuje. Takisto, ale videla som nejaké fakt fotky, kde to mala ako, že by som povedala, že nie je vôbec pekná teda zrovna, hej, to keď už mala takú tú mačaciu tvár úplne. Presne tak. Tak späť k Matthew Perrym. Tak poďme do osobného života. Čo vieme o jeho osobnom živote? Vieme toľko, že je slobodný, že je bezdetný a že má rád mladé ženy. Tak začneme. Jednou z jeho najznámejších vzťahov bolo s herečkou Julia Roberts. Podľa mňa jedna z najkrajších žien na svete. Súhlasím, ak nie najkrajšia dokonca žena pre mňa na svete. Ako tie jej vlasy a ten jej písk, čo má na ksichte. Nádherný úsmev. Tak to akože... Ona je fakt, že podľa mňa jej osobnosť, alebo to, ako ona vyzerá, sa nedá povedať inak, akože ona je fakt, že zjav. Tak, presne. Že takého človeka že jak, iného. Proste jak. Inak vieš, že jej netier je Emma Roberts, presne. Ktorá je tiež veľmi krásna žena. A má podobne, inak veľmi podobné práve tie ústa, keď sa na ňu pozrieš. No, tak to taká zaujímavosť, ak by ste vy nevedeli teda. Takže to bola jeho priateľka medzi rokom 1996 až 1997, nie 95 až 96, to vieme, že sú priatelia, dokonca si zahrala v Priateľoch. Moju veľmi nenávidenú postavu úprimne, napriek tomu, že Julie Roberts milujem jej filmy, tak zrovna táto postava Pretty woman walking down the street, pretty woman. Tak asi tak nejak, hej. Všetci poznáme túto milostnú story, dúfam. Richard Gere. Inak on že vraj nejaký úchyl. Vedela si o tom? Bohužiaľ som o tom vedela. Možno sa k nemu dostaneme v tomto podcaste, to ešte nevieme. Tak to bola jeho teda jedna z tých prvých známych. Potom randil s všelijakými možnými známymi herečkami, producentkami, napríklad z Pobrežnej hliadky, nie s Pamelou Anderson, ale s tou druhou. Takouto brunetou. No, presne tou. A to vydržalo pár mesiacov, spolu chodili. Mala asi tak 6 vzťahov za sebou, čo vydržali maximálne rok. Fakt, že maximálne rok. Jeho najdlhší vzťah bol teda s herečkou Lizzie Kaplan,
ktorý vydržal 6 rokov. Boli spolu, boli spolu zasnúbení 6 rokov, ale rozišli sa, on sa na to len vyjadril takouto klasickou proste vetou. A boli to, že mali neprekonateľné rozdiely. Neprekonateľné rozdiely v ich vzťahoch. A tak sa spolu rozišli, nejak moc k tomu nemáme nejaké bližšie info. Teraz randil v roku 2019, prvýkrát teda bola tá informácia, že začal randiť s Molly Hurwitz, kto je americká producentka, herečka, myslím, že aj modelka, tak ja som si istá, ktorá je o 22 rokov mladšia. Mladšia. 20 rokov mladšia, inak veľmi tiež sympatická baba, veľmi pekná žena. Vydržal s ňou 3 roky teda, do roku 2021. Tiež sa zasnúbili v začiatku roku 2021 a vyjadril sa, že je strašne šťastný, že môže byť po boku tej najlepšej ženy na celom svete. To som ja, hej. Ale to ma ešte nespoznal. Takže a myslím, že aj Ivka. Tak aby som zase v tom nebola sama. Takže, že je to teda najlepšia žena a že je šťastný, že ju môže mať po svojom boku. Nakoniec sa teda rozišli, opäť sa vyjadril, že je to z neprekonateľných dôvodov medzi nimi dvoma, ale že je práve všetko najlepšie do života, že je proste to práve, nech sa má dobre. Ale isté zdroje tvrdia, že tam môže byť nejaký iný dôvod. Že vraj údajne to je dôvod zo zoznamky pre známych ľudí. Raja? Inak ja neviem, čo to je za zoznamku. Ja som sa dočítala, že je nejaká zoznamka pre známych ľudí. Nevieš, ako sa dá, kde sa dá stiahnuť, alebo či sa dá... Viem akurát, že sa volá Raja. A to je jediné, čo o tejto zoznamke viem. Keby ste niekto vedeli, tak tiež nám môžete dať nejaké info do komentára. V prípade, ako sa tam dostať. Tak. Že vraj teda údajne na tej zoznamke, skúsim nájsť, lebo niekde to mám aj citované, čo tam malo zaznieť s 19-ročnou babou, s ktorou si písal na tej zoznamke. Tak kladol otázky typu vždy sa tak veľmi rada hráš so svojimi vlastmi? Alebo napríklad otázka, či som taký aspoň taký starý ako tvoj otec. Môžeme neviem, či by som chcela vedieť odpoveď na tú otázku, byť ním teda. Ja si tiež nie. A popravde, dúfajme, že to nie je teda pravda a ak to pravda je, tak nech si každý robí, čo uzná za vhodné. Tak, ale chápem, prečo sa s ním rozišla. Boli to dosť nezlučiteľné teda rozdiely. Neprekonateľné rozdiely. Nerozumiem. Asi nebol jej otec tak starý ako on. Tak a teraz, čo aktuálne sa pripravuje, čo pripravuje teda Matthew Perry, tak sú to jeho memoáre, ktoré budú vychádzať v novembri tohto roku a s názvom Friends, Lovers and Big Terrible Things, kde má teda pojednávať, akože názov vraví, a ho má pojednávať o natáčaní, o priebehu celého natáčania, priateľ, ako to on vnímal a čo sa dialo vlastne po. Takže také zhrnutie, ako ja tu teraz hovorím, ale bude to v celej knihe proste na celý večer, takže že sa budete určite toho môcť dozvedieť viac a dokonca sa toho budete môcť dozvedieť v tom jeho sarkastickom humore. Tak malo by to byť celkom zábavné, aspoň to tak propagujú, že bude to dobré a zábavné a náučné. Takže máte tip odo mňa na knižku, ak by ste chceli v novembri 2022 bude vychádzať do kín. Super, do knižníc. Super, ďakujeme za tip, Barči. A určite ma to veľmi zaujalo. Ja by som strašne rada vedela, pretože doteraz sa všetci k tomu vyjadrovali, najmä k tomu natáčaniu tak veľmi pozitívne. Čo ako nehovorím, podľa mňa to musela byť pre nich neuveriteľná ako skúsenosť. A veď si tam predsa našli priateľov na celý život. Určite to musela byť veľmi aj na jednu stranu asi naplňujúca práca, pokiaľ ich to bavilo. Takže bude určite veľmi zaujímavé sa dozvedieť aj niečo možno z tej druhej strany, ktorá nie je tak vtipná a tak pozitívna. Pretože on sa vlastne jediný vyjadril aj v tom reunióne, že
že iba on to tak vnímal, že to bolo zlé, že tých ostatných 5, že vraj to naozaj veľmi bavilo a že si to užívali. A dokonca Courtney Cox, že povedala, že ona, keď sa začali smiať tí ľudia, tak ona si v duchu len pomyslela, počkajte, čo príde o chvíľu. Že keď sa už teraz smejete, ako sa budete smiať potom. Že to brala akože... Ale myslíš si, že to môže mať niečo spoločné s tým, že vlastne on si veľa z tých vtipov ako sám improvizoval, že to mal vlastne ako keby oveľa osobnejšie než tí ostatní herci? Asi to bude s tým súvisieť, si tak nejak myslím, lebo ešte som zabudla podotknúť, že on vlastne veľmi veľa si tam pomenil tie scenáre a skúsil zaimprovizovávať v tých priateľoch a dokonca sa to tak ľuďom páčilo, že to tam tí scenaristi ponechali. Takže určite je to možné, lebo jak už sme sa o tom bavili, že je ťažké byť na povel vtipný. Práve, no. Tak, asi je to oveľa osobnejšie, než keď vám niekto napíše scenár, ktorý nejakým spôsobom prednesiete. A to keď sa ľudia nesmejú, tak možno to nie je až také akoby... Chcem to tak blbo povedať, že je to útok na vašu osobnosť, ale asi je to niečo iné. No, súhlasím. Tak poďme sa pozrieť na pohľad iného herca z daného seriálu. Takže ja vám dnes porozprávam o Matt LeBlancovi, ktorého určite všetci poznáte lepšie ako Joeyho Tribbianiho. A tak ako všetci ostatní herci, určite aj Matt LeBlanc má toho veľmi veľa spoločného so svojou postavou zo seriálu Priatelia. Ale teda najlepšie by som povedala je začať úplne na začiatku a to, že sa narodil 25. júla roku 67 a taktiež sa narodil v štáte Massachusetts. Poznali sa? Myslím si, že nie, pretože sa narodil v meste Newton, takže a keďže sa Matthew Perry vlastne odsťahoval do Kanady. A tak možno chodil spolu do jaslí? Ty nepoznáš svojich spolužiakov z jaslí? Ja som nechodila do jaslí. Tak to si prišla oveľa. Každopádne teda jeho úplne prvou vášňou boli motorky. Ale jeho mama sa o ňoho veľmi bála a tak mu vlastne povedala, aby si našiel niečo nové, čo by ho bavilo. A tak sa vlastne prvýkrát dostal k herectvu, ktoré si v tej dobe veľmi zamiloval. No a keď mal 17 rokov, tak sa presťahoval do New Yorku. Ale prekvapivo nechcel sa v New Yorku stať hercom, ale chcel sa stať modelom. Ale bohužiaľ veľa agentúr ho odmietlo kvôli jeho výške a to, že práve nebol na modela dostatočne Aký je vysoký? Úprimne neviem, ale myslím si, že aj s mužov v Priateľoch je najnižší. A to je inak pravda. To máš aspoň tak si to pamätám, ale každopádne teda s Joey má napríklad spoločné to, že obidvaja majú v rodine niekoho z Talianska a teda podľa priezviska určite aj z Francúzska. Ty, jak teraz ma napadla, pamätáš tú časť? Mi pupu. Odefuf. Hej, ale skôr som myslela tu, jak tam bola tá Joeyho babička z Talianska, čo nič nerozumela. A to som ja, už tam budem hrať. A jak sa snažili natočiť tú provizornú scénu s tým mechom. Presne tak. Každopádne teda... odsťahovala sa do New Yorku a tak ako asi všetci začínajúci herci alebo všetci začínajúci ľudia v tomto priemysle to nemal úplne jednoduché. Nezarábal veľmi veľa peňazí, no taktiež sa mu osudnou stala jedna žena. A to práve v takej situácii, že kráčal po ulici. Táto žena sa mu veľmi páčila, tak sa za ňou obzrel, lebo si chcel pozrieť, či má pekný zadok. A ona sa zhodou okolností obzrela tiež, pretože ju niečím zaujal. A to už bol známy? To ešte nebol známy. To bol ešte vlastne mladý, nepoznaný, nádejný herec. Uh-huh. No a táto žena teda, keď sa dali do reči, keďže teda očividne mali tam nejaké sympatie už na začiatku, tak vlastne mu povedala, že podľa nej by bol veľmi dobrý herec a že ona je práve na ceste na nejaký casting a že mu teda dá číslo na svojho agenta. No a tak sa aj stalo a práve Matt LeBlanc sa takto dostal do reklám na veľmi známe produkty, napríklad na ketchup Heinz alebo do reklamy na Coca-Colu alebo jeansy Levi's, alebo teda Levi's.
Takže ľudia ho vlastne mohli poznať z veľmi známych reklám na veľmi známe produkty predtým, než začal točiť Priateľov. A čo ten rúž? Ichiban! Bohužiaľ teda reklama na rúž to bola to... Ale boli to samozrejme veľmi známe produkty a dokonca reklama na Heinz bola v tom roku vyhodnotená za najlepšiu reklamu roka. Ale... Máš radšej kečup alebo tatarsku? Záleží s čím. Ale ako ja som skôr tým kečup teda. A ja som skôr tým tatarská. No vidíš, krásne sa doplňame. Sme dobrá dvojka. Každopádne teda určite nie je z Priateľov jediný, ktorý začínal v reklamách. Napríklad Courtney Cox začínala v reklame na tampóny a drží taký zaujímavý rekord a to, že je prvá osoba v USA, ktorá v televízii použila slovo menštruácia. Dosť dobre. Takže znova sa teda ale vráťme. Počuj, a ty si zatiaľ posledná, ktorá to použila. Máte niečo spoločné. Máme niečo spoločné, to som si vždy prijala. I keď sme už pri tej Courtney Cox, tak bola prvá, ktorá povedala nejakú vec pri natáčaní Priateľov, že povedala úplne prvú vetu a Matthew Perry povedal úplne poslednú vetu v Priateľoch. No, a teraz, keď sa teda znova vrátime k jeho životu, tak on teda hral v týchto reklamách, mal takú veľmi malú opakujúcu sa rolu v seriáli Married with Children, po slovensky mám pocit, že to bolo Ženatý so záväzkami, tak sa to volalo. Takže ľudia ho mohli trochu poznať, ale stále vlastne nezarábal veľmi veľa peňazí. Pracoval najprv v Deli a teraz keď... vám poviem, za čo ho z toho Deli vyhodili. Čo je Deli, keď sa môžem spýtať nejak? Deli je akoby, nechcem to nazvať úplne fast food, ale je to proste miesto, kde si môžete kúpiť jedlo. Takže nevyrábajú sa tam tie tyčinky Deli? Nie. Okay, dobre. Každopádne, keď vám poviem, za čo ho z tohto Deli vyhodili, tak si poviete, že on je naozaj Joey. Že jeho naozaj nemohli obsadiť do inej role, než role Joeyho. A to, že on z tohto Deli kradol čokoládové koláče. Takže takto sa vlastne stalo, že keď teda ho obsadili do role Joeyho v Priateľoch, tak mal na účte len $11. Mm-hmm. A... Skoro jak ja dnes. Čakáš na svoju rolu, hej, osudovú. Však presne. Hej. Každopádne vyjadril sa teda tak, že pred Priateľmi ho prvýkrát bola v New Yorku pozrieť jeho matka. A povedal, že to pre ňu teda vôbec nebolo vhodné prostredie, pretože tam, kde býval s viacerými ľuďmi v byte, tak v tom okolí sa pohybovali drogoví dileri, prostitútky, teda skrátka to fakt nebolo nejaké prostredie, kam by ste pozvali svoju mamu na návštevu. Prostitútky to bolo niečo pre ňo, nie? K tomu sa dostaneme. Každopádne teda jeho mama sa o ňoho veľmi bála a stále mu opakovala, či sa naozaj nechce vrátiť domov, kde by teda mohol začať pracovať a povedal, že keby nebol herec, tak by bol tesár a vyrábal by teda nábytok. Aj majster tesár sa utne. Tak. Každopádne teda potom dostal jeho osudovú rolu Priateľov, rolu v Priateľoch Joeyho, ktorú teda myslím si, že si ju veľmi zamiloval a ako vieme, tak veľmi ťažko niesol, keď sa tento seriál skončil. Bol posledný, ktorý odišiel z placu a povedal, že šiel na pivo, pretože pivo v tej budove, kde Priateľov točili, tak dávali štábu zadarmo. Takže... Ešte sa dostanem teraz k Gunterovi. Neviem, či vieš túto zaujímavosť, že on teda robil, vieme, baristu v tom, jak sa to volalo, to kafe, to bolo... Central Perk, presne tak. Tak on reálne nebol herec, on bol barista v skutočnosti, reálne robil kávu, ale v tom seriáli v živote kávu nerobil, len ju roznášal, pretože tie kávové stroje robia veľmi veľký
hluk, takže by bol zlý zvuk. Bol zlý zvuk, takže mu len niesli tú kávu. A ešte, a ešte tú sedačku, ešte tam je v tých priateľoch, taká tá najznámejšia sedačka, tak inak nikto si na ňu nesmel, bolo to nepísané pravidlo, že nikto si na ňu nemohol sadnúť, iba týchto 6 ľudí. Wow, a nikto si tam za tých 10 rokov ani nesadol. Každopádne teda dostávame sa do času po priateľoch. Ako vieme, tak Joey bol jediná postava, ktorá nejakým spôsobom nedostala záver v tomto príbehu. Bol jediný, ktorý zostal s priateľou slobodný. Ale úprimne, mne to vôbec nevadilo, pretože pre mňa tá postava, tak ako bola napísaná, tak ako mala charakter, vôbec mi neprišlo zvláštne, že si nikoho nenašiel. Vieš čo, mne sa tam páčilo, mne sa tiež toto sa mi páčilo, ak ty vravíš, to tak malo byť, ale že to dali do takej tej formy, jak oni si kúpali ten nový dom, Chandler s Monikou, že on tam, že bude mať svoju vlastnú izbu. Áno, to bolo také pekné, že vlastne on je také ich dieťa, veď non-stop by chodil tam vyjedať, býval pre tie dvere a to bolo také, to bolo zlaté. Presne tak. No a ako teda jediný z priateľov potom dostal svoj vlastný seriál, ktorý bežal podľa mňa 2 série. Áno. Ale inak návrh na to dostali všetci, 6, aby mohli mať svoj vlastný seriál, že bol by to Rachel, Chandler a každý by mal svoj vlastný. To si absolútne neviem predstaviť. Neviem ani ja, ale nikto to nevzal, okrem Joeyho. Teda. Áno, myslím si, že on mal s tými priateľmi naozaj taký veľmi vrúcný vzťah, alebo ako to nazvať. Každopádne seriál Joey, neviem, či si to niekedy videla, ale videla som zo pár častí. Aj kriticky, aj podľa toho, ako vlastne podľa zhliadnutí a aj podľa môjho osobného názoru to bol veľký prepadák. Veľmi ma to boli to povedať, ale naozaj už to stratilo to, prečo boli priatelia úžasní pre mňa. Ale neviem, či si všimla, pri vstupe do jeho bytu v tom seriále Joey, tak mal nie na nočnom stoliku, presne na stoliku, kde sa vchádza, fotku s Chandlerom, s priateľov. Boli tam obidvaja. Tak to je naozaj veľmi pekný detail. Každopádne, teda jeho život po tomto sa stal veľmi ťažkým na pár rokov. Napriek tomu, že v roku 2003, ešte predtým, než priatelia skončili, si teda našiel partnerku, modelku Melissu McKnight a vyjadroval sa vlastne tak veľmi krásne o nej, že konečne ho prestalo baviť len behať za sukňami a že našiel vlastne tú ženu svojho života. Ale len o 3 roky neskôr, v roku 2006, sa rozviedli opäť kvôli neprekonateľným rozdielom. Aha. Každopádne on teda po skončení Joeyho povedal, že si chce dať aspoň na rok pauzu, že jeho agenti majú proste zabudnúť na jeho číslo aspoň na rok. No, táto pauza netrvala rok, trvala až do roku 2011 a dovtedy prežíval pomerne náročné obdobie. Takže poprvé to bol teda ten rozvod, ku ktorému viedlo viacero škandálov, ktoré mal. To, že napríklad ho našli ako šoferoval opitý, hovorilo sa o nejakých... Aj on prepadol alkohol? Myslím si, že nie úplne, minimálne sa o tom nehovorí, alebo minimálne nie do takej miery. Každopádne mal tento škandál a potom taktiež sa hovorilo o tom, že podvádzal svoju manželku, ale nikdy sa vlastne tieto fámy nepotvrdili. A tak to by som sa ako nedivila zrovna, že by tomu tak bolo. Každopádne asi najväčším takým úderom životným pre neho bolo to, keď v 8 mesiacoch jeho dcery Mariny si začali obidvaja rodičia všímať, že nejakým spôsobom pri lození padá do ľavej strany a po niekoľkých vyšetreniach u lekárov zistili, že trpí veľmi takou vzácnou poruchou neurologickou, ktorej sa hovorí kortikálna dysplázia. A tá choroba alebo tá diagnóza spočíva v tom, že bunky v mozgovej kôre akýmsi spôsobom sa nevedia rozhodnúť, akými bunkami by sa mali stať a týmto ľuďom to vlastne veľmi zhoršuje motoriku, takže pohyb a často hlavne reč. A napriek tomu jeho dcéra Dá sa to liečiť? Myslím si, že s pomocou lekárov, ku ktorým oni mali určite prístup. Hlavne mali peniaze, takže... Tak.
tak jeho dcéra je teraz už dospelá žena a je úplne v poriadku. Hlavne je veľmi pekná. Je veľmi krásna, je veľmi sympatická, no a so svojím otcom má veľmi krásny a veľmi blízky vzťah, keďže rok potom sa vlastne Matt LeBlanc venoval iba jej. Žili spolu na ranči v Kalifornii a venoval sa iba jej a ničomu inému. A bol to teda tiež jeden z dôvodov, okrem teda toho stroskotaného seriálu, prečo sa rozhodol, že si dá od herectva na dosť dlhú chvíľu pauzu. A určite aj s jeho pomocou sa vlastne táto jej diagnóza veľmi zlepšila. No a vlastne on nechcel moc vychádzať z domu, nechcel, aby ho ľudia videli, nechcel, aby ho ľudia fotili, nechcel, aby fotili jeho dceru. Takže žili vlastne na tomto ranči a on tak ako vtipne poznamenal, že si sám strihal vlasy, aby vyzeral ako idiot a bola to pre neho taká nejaká poistka toho, aby nevychádzal von. A to, jak ja som strihala svojho priateľa, tiež som si ho poistila, aby nevychádzal von. Aby nevychádzal von. Presne tak. Treba vedieť ako na to. Každopádne teda jeho pauza, ako som už spomínala, tak trvala do roku 2011. A v roku 2011 mu prišla ponuka na nový seriál z dielne producentov Priateľov a tento seriál sa volá Episodes. A čo je na tomto seriáli zaujímavé, že on v tom seriáli vlastne hrá sám seba alebo nejakú karikatúru samého seba. A ten seriál vznikol tak, že dvaja muž a žena, pár britských, chceli v USA založiť súkromnú školu. A ako riaditeľa si práve najali jeho. Takže hrá v tejto karikatúru samého seba a je to prvý seriál, za ktorý, alebo jeho prvá rola, za ktorú vyhral Zlatý globus. Inak bol jediný, ktorý nebol nominovaný na cenu Emmy z Priateľov. Takže a jediná, kto vyhrala cenu Emmy, bola Jennifer Aniston za rolu Priateľov. Teda ona asi vyhrala potom viac, ale za Priateľov. Takže tam zatiaľ vlastne povedala by som, že je to jeho taký najväčší projekt od Priateľov. Ja teraz inak neviem, či vieš, to sa mi tak marí, vôbec nie som si istá, ale on má nejakú show, kde je moderátorom tej show a pozýva si nejakých známych ľudí. Je to možné? Môj priateľ to nejak pozerá, sa mi zdá na YouTube. Hej. A zase mi, že je tam moderátorom, no. Ale mal tam toho, jak sa Brada Pitta minulé, s ním robil rozhovor, že mal tam fakt také známe osobnosti. Všetci aj, ako keď som teraz nejak o ňom hľadala niektoré veci, tak musím povedať, že každý človek, ktorý s ním robil rozhovor, tak vždy poznamenal, že je tiež veľmi vtipný, že je vždy veľmi pozitívny a že naozaj teda je Joey. Je Joey. Teda on sám sa tak ako vyjadroval, že si je s Joeym veľmi blízky, ale že jediná vec, ktorá mu veľmi vadila na tej role, bolo, že keď ľudia si ho už tak ako zafixovali, ako Joeyho, takže sa mu veľakrát stávalo, že musel buď aj ľuďom, ktorí nejakým novinárom alebo ľuďom, ktorí s ním robili rozhovory, takže musel im povedať, že viete, že ja naozaj nie som hlúpy. Že nemusíte mi veci opakovať znova. Viete, alebo nemusíte rozprávať pomaly. Nie, vážne. Tak to je ale... To mi pripomínalo tú časť, tú encyklopédiu od až po Z a on si kúpil nejaké konie, či čo to si tam kúpil a snažil sa navodiť tú tému a všetci od nej odbehli a on len... Segin tam tak pozeral na nich. Takže tam by som asi ja túto epizódu ukončila. Neviem, Barči, či ešte ty by si niečo rada dodala? Neviem, vidím tam v tvojom zošitku poznámky, že tam máš niečo o Courtney Cox, tak... Áno, ja som si teda ako náhodne robila tieto poznámky, pretože myslím si, že títo ľudia majú veľa toho spoločného. Tak napríklad práve Courtney Cox, zaujímavosť o nej podľa mňa, tak ako sme si povedali, že napríklad Jennifer Aniston je výborná umelkyňa, tak Courtney Cox je výborná muzikantka, hrá na bubny a hrá na klavír. A ak sledujete ju na Instagrame opäť, tak... Môžete aj nás sledovať na Instagrame. Nás určite sledujte na Instagrame. Myslím si, že
To stojí za to. Tiež si myslím. Každopádne tak na svojom Instagrame často hrá práve na klavír a práve minule hrala v svojich stories za Eltonom Johnom, takže myslím si, že to pre ňu musel byť veľký zážitok. Tak to áno. No a okrem iného teda, ona pôvodne vôbec nechcela byť herečka, ale študovala architektúru. Wow. A tiež taká umelkyňa do toho kreslenia. Práve, no. A práve interiérový dizajn je niečo, čo ju aj doteraz veľmi zaujíma. A teraz nedávno vydala, a stále to propaguje na svojom Instagrame samozrejme, svoju vlastnú nejakú edíciu sviečok a rôznych produktov do domácnosti. Nejaké mydlá a vlastne sú to veci, ktoré ako sú funkčné, tak sú aj krásne na pohľad. Takže stále ju asi tá vášeň pre interiérový dizajn neopustila. No tak to sa my vieme, že keď niečo máš v tom takú vášenie, tak to asi s tebou ostane až do konca života. Ja zrovna nemám žiadnu vášeň, takže so mnou ostane do konca života to, že nemám žiadnu vášeň, ale nie, niečo by sa našlo, ale tak... Tak ešte vám poviem nejakú tú zaujímavosť, čo napríklad, keď si všimnete, tak dvere na tých bytoch, ktoré sú v Priateľoch, tak neboli vždy také isté. Menili sa počas... Menilo sa tam číslo. Hej, menilo sa tam číslo a bolo to údajne kvôli tomu, že tam mali veľmi nízke číslo, ale... Ale výhľady z toho bytu boli veľmi vysoké. Presne tak, takže sa to zmenilo. Myslím, že zo 6 a 7 na 20? 21? Dajak tak, 19, 18 alebo... To sme ale fanúšičky teda. Hej. Ale menili sa tam proste tie čísla. A taktiež tam menili aj kulisy za oknom z Monikinej kuchyne. Keď si to všímate, tak je tam takmer vždy niečo iné. Fakt? To som si všimla. Ja som si všimla len tie kulisy, keď tam rozhral na nejakých tých... Napríklad aj to, že Joey v predošlých sériách vedel po francúzsky úplne a v neskorších sériách teda prišli tie veľmi ikonické scény s tým, ako po francúzsky nevie ani zaťať. A mne sa strašne páčilo, ak tam tá Lisa Kudrow Phoebe povedala, že ampertardé. To je tak... No, bolo to veľmi zlaté. Celá tá, ako sa Joey snažil hovoriť po francúzsky. Inak myslím si, že viacerých ľudí najobľúbenejšia časť, čo som tak nejak... Ide vlastne, to je premostenie k tej mojej obľúbenej časti. Moja obľúbená časť Priateľov určite vždy bola a podľa mňa aj vždy bude, napriek tomu, že teda môj názor sa mení, tak o viacerých veciach v tom seriáli, tak zrovna toto zostane vždy rovnaké, tak ako Chandler v mojom srdci, proste najobľúbenejšia postava, tak je to diel o lopte. A to vôbec nie kvôli tej lopte. To s tou loptou to nemá vôbec nič spoločné. Ale Rachel tam prinesie domov tú holú Sphinx mačku. A to sú podľa mňa jedny z najpodarenejších forov, ktoré v tom seriáli sú. Ako napríklad, pani, čo sa stalo vášmu bábätku? No, to je doteraz pre mňa jedno z najikonickejších. Teda. A zase raz ten Gunter to vychytal úplne najviac. Gunter zachránil situáciu. Presne tak. On bol dobrý tiež. Bola to skvelá postava. Dobre. Tak asi máme pre dnešok všetko. Myslím si, že táto téma bola veľmi vyčerpávajúca. Myslím si, že sme sa aj my pri tom dobre zabavili. Ja určite teda. Takže ak sa s nami chcete baviť pri ďalších rozhovoroch znovu, tak určite nás nezabudnite sledovať, tak ako na našom Instagrame, tak určite na YouTube kanály, ak nás nielen počúvate, ale sa aj na nás pozeráte. A vyzeráme celkom dobre. Môžete nás teda určite sledovať na Spotify, Apple a Google Podcasts a my sa uvidíme budúci týždeň pri ďalších 2 zaujímavých príbehoch a určite sa máte na čo tešiť. Presne tak budeme vás očakávať. Pa! Ahoj!